pivo. No áno, áno aj nie. My vieme, že k tomu sa viaže jedna zaujímavá príhoda, Boris. No, to bola príhoda z vojny. No mám rád, to bolo v Leviciach, kde sme boli na takom prijímači mesiac. A raz jeden taký, myslím, že to bol kapitán, rozprával čosi veľmi, veľmi zaujímavé. Strašne sa chvastal, liezlo mi to na nervy. A ja som si vtedy kúpil, tu som si dovolil doniesť takú klasickú, vtedy malinovku. Taká žltá bola vtedy. Žltá, červená. A niekedy aj červená bola. Nebola presvitná. A ako on rozprával, tak ja som sa tak postavil priamo oči nemu, musím si dať do okuliare. So zájmom som počúval a začal som tú malinovku takto otvárať. Asi takto. A takto som to robil a potom... Potom som ju tak pil a počúval som ďalej a ten stratil niť, ten kapitán. Ten bol úplne hotový a povedal, vy sú druhý absolvent, vy ste to jak urobili, to pivo. A hovorím, ja som to otvoril, teraz si pivo. Teda malinovku. A jak ste to otvorili? Veď okom. To sa dá? No, dá sa to, samozrejme, nejde to na prvý raz, lebo to treba trénovať, treba veľmi silný toto zovretie nadočnicového oblúka, viete? Pitekantropus. To fakt? Fakt. No, to som ešte nevidel. Fakt som to ešte nevidel. A tým sme sa rozišli, ja som dopil tú malinovku, o 2 dny ma zastavil, mal obidve oči modré. Ľavé mal slabšie, mal tmavé brýle a bolo vidno, jak to má opuchnuté a potom pozrite sa, vidíte. Ja som to skúšal, ale to nebude v tom, jak ste hovorili, nadoblúčný ten. To bude v tom niečo iné. A hovorím, no tak je v tom trik, však trik? A jaký trik? Hovorím, no to viete, to musíte si otvoriť tú fľašu a potom sa tvárte a ústami robíte ten unikajúci vzduch, tak a... Nej, Ježišmária, to sa tak robí, vidíte, ja som to skúšal, ja som vám veril. Počúvajte ma, viete, čo vám poviem do života? Že keď vojak odzigá vojaka, tak to je humor. Ale keď vojak odzigá dôstojníka, je to vysoko nedôstojné. Je pravda, že Boris závidel kolegovi úsmev a pery? Áno. Nie. Nie, no ale počkaj, tak ako u nás sa hovorí, že ani lístok sa bez vetra nepohne, takže kde je? V čom no, mali sme ešte na novej scéne, keď som bol v súbore, sme mali herca, kolegu, volal sa Slávo a okrem iného sa vyznačoval tým, že mal trošku takto ústa nabok. Nabok. Som si predstavil, že v taký druhý večer vianočný sedí celá rodina, on, manželka, 2 dcéry a pozerajú televíziu a on pije popri tom svoj obligátny strík a keď už má dosť, že mu začnú oči padať, tak hovorí tej svojej rodine, počúvajte, babi, keď pôjdete spať, vypnite televízor a nezabudnite sfúknuť tú sviečku, dobre? A to hovorí manželka, jasné, Slávo, a dcery, áno, oci. Tak išiel spať. Potom sa zdvihla mama a hovorí, tak nezabudnite, čo povedal otec, keď zhasnete, nezabudnite sfúknúť sviečku, aby sme nevyhoreli. Však ja viem, mami. Tak išiel spať, potom išla spať tá mladšia a hovorí, že nezabudne sfúknúť tú sviečku, aby sme nevyhoreli. Však ja viem, čako ju spať. Skončil program, dopozerala ten program, zhasla televízor, prišla k tej sviečke a že ju sfúkne a...
Ježiš, nejde zhasnúť sviečka? Čo teraz? Musím zobudiť sestru. Tak išla za sestrou. Počúvaj, nejde fúknúť sviečka, ale čo nás ty, akože nejde? No nejde, skúšala som to. Fakt nejde, nie, naozaj nejde. Tak stala tá druhá, hovorí, pozri sa, takto. Ježiš, naozaj to nejde. No som ti hovoril, a Ježiš nejde, a čo teraz, ja neviem, ani ja neviem. Musíme zobudiť mamu. A sa bude hnevať, nevadí, čo chceš vyhorieť? Tak išli za mamou, že mami, vstávaj, nejde sfúknúť sviečka. Mami, vstávaj, nejde sfúknúť sviečka, ale chodte už spať. Prečo nespíte, je 1:30. Ale nejde sfúknúť sviečka, fakt mami, nejde sfúknúť sviečka. Nie, ukážte sem. Prišla mama k televízoru, že 16 slov, nezasnú sviečka. Som ti hovoril. A čo teraz? Ja neviem. Tak musíme zobudiť oca. Oco nás zabije. A nebudete sa čo, radšej vyhoríme. Tak prídu k tomu Slávovi, ktorý tam spí a hovorí, Slavo, vstávaj, nejde sfúknúť sviečka. Bosorky, čo nespíte. Fakt nejde sfúknúť sviečka. Fakt naozaj nejde sfúknúť sviečka. To nie je možné. Je to možné. Sme to skúšali všetky. Ánoci. Tak prišiel Slavo k tej sviečke a spravil, že no dokeľu naozaj. Naozaj to nejde. A čo teraz? Ja neviem, tak asi vyhoríme. No to nemôže vyhorieť, tak čo urobíme? Ja neviem, čo urobíme. Keby sme zavolali Ičkovi Čilíkovi. Ičko Čilík bol najlepší kamarát Sláva, tak Sláva išiel k telefónu, normálne vytočil o 1:30 v noci to číslo, chvíľu čakal, dozvonil. Ičko, to som ja... Čo? Že nepočuješ? Prepáč, počúvaj, tu som ja Slávo. Počúvaj, že chceme ísť spať a hovorí nám sviečka, nevieme ju zasnúť. No fakt nejde zasnúť sviečka, nemohol by si... Zaplať s ním taxík, prosím ťa. Áno? Ježiš, ďakujem, ty si milý. Tak o chvíľu prišiel Ičko Čilík a hovorí, no, kde je tá sviečka? A Slavo je, to je ona. Ičko prišiel k sviečke a spravil, že... Sa učíš Halinu, tak to je aj choreografia, nie? To je minimalismus, že to je přesně to, co si ukazoval, že to je prostě jako trošku, jako se to jako přizpůsobí člověk, jako tohle. Perfektné. Jasný, prostě.